Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Elite Dangerous. Mám zapnutý voice attack, takže dúfam, že sa mi to nebude byť s tým, čo hovorím. Mám to v angličtine nastavené, takže snáď to bude OK. V podstate som začal tam, kde som skončil v minulom dieli. Je troška dozadu. Momentálne, keď neviete, čo je voice attack, ukazoval som to už predtým. Dá sa to nastaviť aj po slovensky, ale môžete zadávať v podstate v hociakej hre zvukové príkazy, teda hlasové príkazy. Napríklad, keď chcem zapnúť svetla, tak si poviem lights on. Lights on. Lights on. Lights off. Lights off. Krása. Poďme zaparkovať. Zaujímavé by ma, či to aj vyžiada dokovanie. Poďme troška ďalej a skúsime sa spýtať. Hej, čo to je? Kde? Počul som loď v okolí, akorát si preletela okolo mňa. No skúsme vypýtať to povolenie. Request docking. Request docking. Možno to nevie. Ešte skúsim ešte raz. Request docking. Tam si to musíte vypýtať sami. Contact sa... Není ono... Docking request granted. No, aspoň že tak. Poďme teda zaparkovať donútra a pozrieme sa, či máme nejaký nový job. Sme ísť pomaly. Tak. Nechceme tu zobrať žiadného nešťastníka. Akurát niekto vychádza. Wow, opatrne. Máme to 16, je naša, kde 16? Tu dole. Musíme to zobrať okolo. Bacha na hen tú nohu. Tak, povieme jej teraz full stop. Full stop. Ešte musím troška ponastavovať to, aby to rozoznávalo tú moju strašnú angličtinu s mojim akcentom. Tak takto, skúsime. Deploy landing gear. Deploying landing gear. Nás môže niečo. Landing gear deployed. Musím vypnúť, že aby sa nebili tie dve ženské, čo tam mám nastavené, že nemusia to hovoriť obidve naraz. Tak. Docking successful. Engines disengaged. Enter hangar. To tiež nezobralo. Moment, niekoho. Dostanú ho. Čo spravil? Asi po niekom vystrelil. Nemôžem sa kúknúť viacej dozadu. Máme si Starport Services. Poďme sa pozrieť, čo môžeme robiť dneska. Mali by sme rozhodne všetko opraviť. Počul som vybuchnutú loď vzadu. Natankovať. A poďme sa pozrieť na bulletin board. 171 tisíc kreditov. Wow. To bude si lepšie pre nás, ale poďme sa pozrieť, čo chcú. Aha, čiže toto je... Musíme dostať nejakého maníka, to je dosť... Na to nie sme asi pripravení teraz. Tu máme za 16 tisíc. Hm.
tyrov obchodníkov musíme dostať. Už sa blížime k pirátstvu. Jasne, bereme to. A tu máme ešte niečo. Tu sme si mali vyzdvihnúť Black Box, ale to potom. Toto nám zatiaľ stačí. Máme dostať nejakých tých obchodníkov. Pozrime sa ešte raz sem, že kam to máme vlastne ísť. Tak. Career signál, máme ísť. Target count. Systém LP 57180. To je prvýkrát, čo robím túto misiu, takže budeme to asi troška magoriť okolo toho. LP 57180. Môžeme vyhodiť. LP 57180. To asi nebude tunak, že? Moment. Ne. Sakriš. Tak to bolo LP 57. LP 57 a dáčo. Mal by niekde tu po ruke. Dáme preč tieto trasy, tak. Vidíte tu niekde LP? Dačo? ...57180, to je ono. Toto je náš cieľ. Plot route, dobre. Exit a poďme odtiaľto preč. Hej, čo som dal? Ježiš, ja som dal vliesť do hangáru, že? A ne, otočilo ma to, dobre, už sa zlakol. Landing gear up. OK. Full power. Full power. OK, tak pridáme ručne. Full impulse. Maximum impulse. No však za to. Dúfam, že si pamätám príkaz na skočenie do hyperpriestoru. A na... Tak, tady tu musíme ísť. Full power to engines. Full power to engines. Nerozumie si to so mnou. Počkáme, kým budeme... Keď sa nám odsvietí to mass locked, preč. Tak. Engage hyperdrive. Napísalo mi to engage hard to drive. Engage hyperdrive. Hej, prečo spomalujeme? Aký mal na to príkaz? Engage hyperdrive. Nerozumie si to so mňou. Hyperdrive. Ani trocha. Musím to prenastaviť celé. A mal by som to tu mať... To není ono. Kde som to nastavil? Cargo scoop. To není ono. Toto je ono. Frameshift drive. Disengage. Disengaging jump. Á, tomu rozumie. Engage jump. Engage jump. Engage frameship drive. Jumping to light speed. OK. Ja som, že sa k tomu nejak dostaneme. To je to prax. Pome. Tí obchodníci sa neostarevajú sami. Musíme sa tam dostať čo najrýchlejšie. 2. 1. Tadá! Nie sú také srandy, akože vie vám to povedať, čo sú galaxie, potom niečo o kvantovej mechanike to vie vyprávať a podobne. Môžem sa spýtať, že napríklad táto, že What is Moon? Ops. Zatočíme odtiaľto preč. Počkajte ešte raz.
What is moon? What is moon? A natural satellite or moon is a celestial body that orbits another body. What is star? It's a massive, luminous sphere of plasma, held together by its own gravity. They come in many different types and sizes. Their classification for you? Well, blue stars are the hottest, and they're called O-type. The coolest stars are red, and they're called M-type. In order of increasing temperature, the spectral classes are M, red. Engage frameship drive. G, jump yellow light speed. Yellow white. A, white. B, blue white. O, blue. Oops. Čiže ono si to vie takto s vami pokecať, je to tam toho nastavené dosť, je to podstate taký voice pack, špeciálne pre Elite Dangerous, ktorý má stále, tuším, koľko, 4 eurá, alebo 5 eur, 6, možno 6 eur, 4,99 Libier, tuším. Dám to do popisu videa linku, keď nezabudnem. Tak, a sme došli, otočka smerom hore. Ono sa dá načerpať palivo z danej hviezdy. Ale neviem ako. Zatiaľ, možno, že potrebujem niečo k tomu špeciálne, ale videl som to. Videl som to robiť. Tak, už nie sme mas zloknutí. Engage frameship drive. Jumping to light speed. Tak. Potom dám link aj na Voice Attack. Celkom užitočná sranda aj do iných hier. Možno nie je moc praktické na komentovanie, lebo si to pletie moje príkazy s tým, čím rozprávam. Tak, za chvíľu by sme mali byť... Ja neviem, kde sme to vlastne... Koľko skokov sme ďaleko? To je 3 alebo tak. Dobre, od... Á, nie, už sme tu. Už sme doma. Už sme doma. Čo je toto? Toto je nejaký hráč. Dobre, nebudeme ho strašiť. Jo, to akurát ten odchádza. Čo my ale potrebujeme je teda nájsť nejakých... nejakých ostatných traderov a ostreľať ich na cucky. Spomalíme. Musím sa natočiť správne. Fúdy, mám zaprdelo hen týchto. No a toto je kto? Commander Harky, to sú hráči všetko. Aspoň, že po mne zatiaľ nikto nepálí. Poďme sa pozrieť asi čo máme tu v okolí. Aké máme kontakty. Sidewinder, Viper. Máme tu chytiť nejakých traderov, štyroch. Štyroch traderov. LP 57180, OK. Pozrime sa systém map. Zdá sa, že tu ale je len toto slnko, zaujímavé. Nič viac iné tu asi už nebude. Takže predpokladám, že budú tunak okolo slnka, takže spomalíme. Full stop. Space break. Spomalíme a počkáme si ich asi tunak. Commander Nazgu... Target. Lock target. Neidentifikovateľný signál, vyskočíme tu. Disengage. Ah.
Točíme sa. Disengage. Disengaging jump. Chce to len natrénovať si tie príkazy, potom to pôjde pekne v pohode. Silver, look, the constant attacks have got to stop. Everyone knows the independence. Toto je ten Trider. Počkaj, kontrakt. Čo, ešte raz? Kontrakt sa mi updateol, to som sa iné šimol. Make more time for Kranin Kropkaš. Štyroch pirátov in Eravate. Ja som chcel byť pirát. To je on. Silver Scorpion Expert. Lights on. Lights on. Keď si ho osvietime. No nič, takže budeme musieť asi odprasnúť teda. Sa mi updateol ten kontrakt, musíme nájsť pirátov v Eravate. Je to zas. Eravate, OK. System map. Tak, navigácia. Napíšeme si tu Eravate, Era. Ja však tu to mám, nemusím to ani písať. Moment, táto planeta, čo mi tu ukazuje, to znamená, že tam mám ísť? To je zaujímavé. Však naplánujeme si cestu sem teda. Poďme tam. OK, so long, sucker. Lights off. Lights off. Engage. Frameship drive. Jump into light speed. Poďme odtiaľto preč a skúsme teda poňaháňať nejakých pirátov. Ok, musím sa ešte natočiť na správny smer a to je niekde tadeto. Dobre. Fajne, pekne si tam doskočíme. To bolo tiež už im dva skoky odtiaľto. Dobre, uhneme odtiaľto, nájdeme si zase náš únikový vektor. To malo byť tadeto. Engage frameship drive. Jump into light speed. Super. Začnem sa prehrievať mierne. Čo sa týka môjho statusu, som stále neutrálny. Čo je v pohode, zatiaľ ma nenaháňajú v žiadnom systéme. Škoda, že teraz sa nedá pozerať. To je najväčší čas, keď si chcem pozrieť... Keď si chcem pozrieť náklad alebo tak, počas hyperskoku nemôžem... Nemôžem pozerať sem na tieto obrazovky, čo je celkom škoda. Skúsme teraz light speed. Engage light speed. Tak ne. Engage frameship drive. Engage frameship drive. Jump into light speed. Tak. Musím to prerobiť na slovenčinu toto. Tak, zachúzme. Eravate a pôjdem si tam nahľadať štyroch pirátov.
dúfam, že ty mi nepovedia, že zase, že sorry a updatenú mi kontrakt, že choď postrieľať zase hen tých traderov, lebo späť sa mi už nechce vrácať, to už dám abandon a pôjdem robiť niečo iné. No a sme doma. Navigačný beacon je tam, títo sú čo? Eravate. Spomalíme troška, nemusíme sa ponáhľať. Bože, tu je ľudí. Seeking luxuries, to ne, toto je kto? Scanning, Commander Fruit Punch, Samurai. Nebudeme ho strašiť. Prišli sme tu likvidovať pirátov. Takže pravdepodobne hľadáme... Scanning, Megan Kalinor, kto to je? Harmless, Wanted. Ohohoho! Ale nemôžem ho tuším, nepôjde mi ho vyhodiť z... to je chyba. Scanning, Commander, to je nejaký hráč. Problém je, že neviem vyhodiť hráčov z tejto rýchlosti, teda keď sú zatiaľ. Neviem, či niečo potrebujem k tomu, alebo... Nevadí, nevadí, to sa naučíme. System Authority veslo, to sú mi na nič. Máme troška vyššie. Takto pozrieme si to z vrchu. Dobre, otočka dole. Wow, tu je kopec ľudí. System Authority. Commander, to je nejaký hráč. System Authority veslo. Ich mám nájsť. Bastion, Skyblade, Harmless, Clean. Toto je kto? Harmless. Tiež Clean. Poďme sa pozrieť sem ďalej. Duncan Scott, Harmless, Clean. Defense Forces, to sú policajti. Kde tu nájdem pirátov? Taká máme kontakty, ukáž. Howler, Viper, Adder. Poďme si tu troška popreháňať týmto smerom. To sú System Defense Forces, to sú všetko policajti. Toto je čo? System Authority veslo tiež, policajti. Hej. Niekto sa ma snaží zastaviť. Vieš čo, zastavím. Disengage. Disengaging jump. A to troška rozhodilo. Kto to je? To je moja stopa. Nevidím ho na radare, to je to. Hmm.
zlako, že ten tieň je z nejakej lode nado mnou. Nie, nikto to není. Som sa, že ma piráti konečne zastavili, že by sme ich mohli troška postrieľať, ale asi... Frameshift drive charging. Ready to engage. 4, 3, 2, 1, engage. Dobre, zase sme v plnej rýchlosti. Poďme sa pozrieť sem okolo tohto systému. No to tuším nešpecifikovalo, že v tom kontrakte len... Není ono, to je kontakt, subtarget... Ukáž sa. Ne, iba tu Eravate. No. Okej, potrebujeme nejakých pirátov tu nájsť. Je nejaký pirát, keď ho potrebujem. Pozrieme sa k Eravate 6. A, neidentifikovaný signál. Pozrieme sa sem. Možno tam budú piráti. Možno budeme mať šťastie a budú tam piráti. Ešte kúsok. Kto to bol? System Authority Vessel, to nič. Dobre, za chvíľu sme tam. Môžeme si zase tailame. Spomal. Full stop. Cutting engines, stop you. Sme to prestrelili troška, ale to nevadí. Tak, ešte kúsok. Musíme byť v modrom distance ice speed. A potom budeme v pohode. Disengage. Disengaging jump. OK, čo to tu máme? Dá sa, že to sú nejaké kontajnery. Consumer technology. A keď sme už pri tom, tak to pozbierame. Deploy scoop. Deploying cargo scoop. Tak, môžeme to predať. Jaj, dopačiť, zodrazili sme to od lode. Musím dať väčší pozor. Tak, musíme ísť pomaly. Pomaly. Dobre, ideme presne. Jop. Toto bude ďalší kúsok. Super. A sme plný, ukáž. A je to ukradnuté, alebo čo to je? Je tu máme cargo. Stolen, aha. Tu máme ešte ten chemický odpad. OK, nevadí. Engage. Moment, tak. Landing gear. Cannot comply. Disengage scoop. Tak. Frameshift drive charging. Poďme od ťato preč, poďme nájsť tých pirátov. System Authority Vessel, Seeking Luxuries.
clean. Ten tok. To je komandér, takže to bude hráč, ten je tiež clean. Neidentifikovateľný signál. Poďme bližšie k tomu. Možno toto budú piráti. Musím prečítať nejaké návody k tomuto, pretože fakt do toho skáčem len tak halabala. Mám určitú predstavu, že čo ako funguje, pretože už som to hral predtým, keď to bolo v alfe pred prvým vydaním. Ale dosť sa toho pridalo, o čom o niektorých veciach nemám ani šajn. Čo to za zvuk? Niekto vravil, že dobre zarába sa zo začiatku predávaním kartografických dát. Akorát nemám šajn, ak sa to robí momentálne. Aj musím si k tomu pozrieť nejaké tutoriály. A hento je že vraj hráč ináč, to není kometa, ale hráč. Pripravíme sa na vystúpenie z rýchlosti. Disengage. Disengaging jump. Toto vyzerá tiež kontajnery. Ejha, tu sa... Lights off. Lights on. Lights on. Myslím, že sa tu niekto vyšantil. Uuuu, je to tam... Patrne. Jaj, okej. Čo to tu vlastne je? Čo to tu lieta? Biowaste. Nič užitočné, ak tak pozerám. Full stop. Space break. Pozrieme sa na kontakty. Biowaste. Nič užitočné. Môžem vypadnúť. Lights off. Lights off. Friendship drive charging. 4, 3. Kde sú tí piráti? 1, engage. Dám si tu loga troška z koli. Je lepšie vyschnuté v krku. Scanning. Clean. Všetci sú tu clean. Tu je. Poďme, počkaj, tu vyskočíme. Tak, otočka. Dobre. Možno tu nájdeme nejakých pirátov. Hop, stop. Spomal. Neviem, prečo ma to vždy prestrelí, aj keď vypnem komplet motor, tak ma to proste nesie ďalej. Nevadí, ale neprestrelili sme to až tak ďaleko, stačí robiť otočku. Ešte kúsok. Disengage. Disengaging jump. Tu máme nejaké kontakty. Môže, konečne sme možno narazili na pirátov. Otočka, 360 stupňov. A sú to... Scanning. Richard Bryan, expert. Expert čo? Stop. Ops, ne, čo stalo? Clean. To sú... Není piráti zrovna. Lisa, novice, scanning. Clean. Toto je. Do komunikátora nikto nič nepíše. Pravdepodobne poriadkové síly. Poďme sa pozrieť troška do strany. Ty si kto? Shadar, Shadowwalker, Novice, Clean.
tento unknown. Doprovádzajú tento dopravák, ako tak pozerám. OK, asi ich tu necháme, teda žiadni piráti. Môžeme vypadnúť. Tak sa majte. Zaujímavé, že sa mi neohlásili do komunikátora. Počkaj, ale ešte tu je niekto. Disengage. Zdalo sa mi tu... Zdalo sa mi to, alebo tu bol ešte niekto? Tu je. Späť, za nimi niekto ide. Tento. Clean. Poďme ho pozrieť, to je asi... Lacon Type 9 Heavy, to sú tu dopravák. Ups! Brzdí. Skôr sme ho nabrali. Ale aspoň si ho môžeme pozrieť počas letu. Lights on. Krásny dopravák. Pekne drahý. Až mám nutkanie mu troška urobiť nejaký ten damage. No nevadí, poďme uťať to preč. Musíme nájsť pirátov. Tentí to asi doprovádzajú. Tam je nejaká čierna hmla. Zaujímavé. Ops. Zatiaľ stále... Sme nenašli tých pirátov, neviem, kde sú zapatrošení. Môžem sa zatiaľ porozprávať s počítačom. What is black hole? A black hole is a region of space-time from which gravity prevents anything, including light, from escaping. The theory of general relativity predicts that a sufficiently compact mass will deform space-time to form a black hole. The boundary of the region from which no escape is possible is called the event horizon. Tak vám povedal, že čo sú čierne diery. Zatiaľ tu prelietávame túto sústavu a okrem kanistrov sme nenašli nič také zaujímavé. Všetci sú tu clean. Taký systém sa mi nepáči. Samý policajt. Mostly harmless. Clean. Troška spomalme, poďme pozrieť ešte sem na Eravate 5. Bol nejaký hráč, pravdepodobne. System Authority, Veslo. Nejaký sa... Commander Doki, to je hráč. Chcem tak veľa štyroch pirátov tu nájsť. Jojo. Budem si musieť natankovať. Čo tu mám najbližšie? Ackerman Market. To prečíc. Ne. Navigácia. A potrebujem sa dostať Ackerman Market, Lock Destination. To je hneď tu. Natankujeme tu. A zbavíme sa aspoň toho nákladu, čo nosíme. Je síce ukradnutý. Jaká pekná planéta.
Vypadá jak zem. Wow. Počuj, toto keď sú piráti, tak si ma neprajte. Nedá sa nič robiť, ale musíme natankovať. Ne, ideme tam, ideme pozrieť tých pirátov. Nemáme síce palivo, ale to nevadí predsa. Ešte chvíľu vydržíme. A okrem toho máme tankovacú stanicu hneď kúsok. Keď to boli nejakí piráti, hneď sa ich môžeme zbaviť a disengage. Ďalší bordel vo vesmíre. Čo to sú? Kontajnery, predpokladám nejaké. Kontakt, kanister, konzume technológií, či to je to, čo mám so sebou. Padáme preč. Tak, skočíme si sem do Acclimat Market, Lock Destination. Kde to je v ťahu? Kde je to? Tak, tam sa zbavíme ešte raz toho, čo máme v nákladovom priestore. Dotankujeme a pôjdeme ďalej hľadať pirátov, čo to tu svieti. Je ďalší hráč nado mnou. Máme síce ukradnuté disengage. Disengaging jump. Máme síce zakradnutý materiál vonom v kufri. Wow, opatrne, opatrne, opatrne. Á, to je pekná stanica. Tá červená im celkom dodáva dobrý efekt. Request docking. Request docking. Píči mi to request booking. Request docking permission. Booking permission. Contact, Sakura Market, request docking, tak. Docking request granted. OK. Poďme to tam zaparkovať. Už po nekom pália. Tu celkom premákom musím dať bacha, aby sme do niekoho nenarazili. Tento sa tam snaží dostať dovnútra, ako tak pozerám. Poďme, predbehníme ho radšej. Číslo 44 je náš cieľ. Vnútri sa tu pálí. Počom strieľajú? 44... Je 44, 33... Musím ťa to vypadnúť, aby ma nikto nezobral, tak. Vidíte tu niekde 44? Sedemnáct, 21, 29, 34, tam je. Deploy landing gear. Deploy landing gear. Full stop. Stop all thrusters. Ups, sme trošku. Zocúvať musíme. No, neblbni, tak. Hej. Troška dozadu. Hlavne dole. Tak, a už iba zacú. Ne. Tak, a dole. Docking successful. Engines disengaged. Starport services. No a potrebujem sa zbaviť repair all, refuel. Target shields offline. Niečo práve vybuchlo. Nejak blbne mi ten... To očistiť skúsim ešte raz. Tak, možno toto bude lepšie teraz. Tak, doprava, doľava. Hore, dole. OK.
A čo sme to chceli? Tá, zase mi to skočilo do strany. Buď to je niečo s USBčkom, alebo zdochol ten hardware. No a prestaň mi skákať, tak. Zaujímavé, on tu na chvíľku vypadne. Ako keby to nevedel väčšiť, troška posuniem sa hore. Tak. No, pozrime sa na... Čo tu máme? Contract, outfinish, shipyard, commodity market. Neviem, či toto ale môžem predať to, čo mám vnútri. Potom máme čierny... Čierny trh, aby sme sa zbavili tých vecí. To je blbé, to je blbé. Exit. Pozrieme sa aspoň do outfitting. A skúsme pohľadať... Skúsme pohľadať niečo, či môžeme vyhodiť hľadaných hráčov z hyperrýchlosti. Tak, už mi to malo hodiť. Dobre. A, no. To je empty, čo sa môžeme dať? Kill warrant scanner. Toto budeme potrebovať. 13 000, čože? 13 000, to nemám. Frameshift wake scanner. Aha, to je, že kam môžete, že kam pôjde ten hráč, alebo tá loď. Cargo, že čo má na palube. To sú strašne drahé. Internal. To je to mám toto. Nemôžem tu nič predať, no a som sme dotankovali. To je škoda, no. Musíme nájsť stanicu, ktorá má čierny trh, tam sa zbavíme tých vecí. No, alebo to môžem vyhodiť do priestoru, nech to niekto zobere. To je hento. S tou veľkou loďou. To je toto. Tak, to je on. Ruben Watts Wanted. Poďme ho sledovať. Landing gear. Tak. Tento je hľadaný. Zatiaľ sme v no fire zone, nemôžem na ňo vypáliť. Target engines. Asi nefunguje. Dopačiť s týmto. Neskáč, toto ma tak serie. Ja si to dám preč, nech mi to netrakuje hlavu. Myslím, že sme dosť ďaleko od... Tak, počkať. Zameriame si ho. Tak. O-o, kto to po ňom palí? Dostal som kredit bounty. 5789 za kriminál Rebut and Vaults. Dobre, že ma nerozstrelala tá stanica. Bola rýchlovka. Rýchlo zavrieme lasery. Poďme od ťa to doprčiť. Tak aspoň sme si troška zastrieľali.
systém Authority Vessel. Mali by sme ale vypadnúť, lebo máme na palube kradnuté veci. Jo, poďme preč. No, šup, engage. Nech sme sa zasekli. dobre. Heravej, tu je tá... Troška spomalme, nemusíme ísť tak rýchlo. Čo nás zaujíma je... Čo je to? Nemá označenie. A, už to vyskočilo. Je tu ešte nejaký neidentifikovateľný signál, kde by mohli byť piráti. Jak mám splniť kontrakt, keď ich nemôžem ani nájsť poriadne? Možno nie som dobre vybavený na to, to je kto. Komandér. Zas mi vypadáva ten... systém na to trackovanie hlavy. Budem to musieť si vyhodiť, ale teraz už... Teraz ešte nie. Seeking luxuries, seek authority vessel. Keby som bol pirát, kde by som sa skovával? Asi rozhodne nikde tu, lebo tu je plné policajtov. A, počkať. Identifikovateľný signál. Musím sa zastaviť tu. Pozrieme, či ešte tu nie sú náhodou piráti, a keď nie, tak skúsme ich pohľadať v ďalšom dieli. Zatiaľ naštudujem, ako to lepšie nájsť. Tam ešte jeden identifikovateľný signál, aha. O, sme to prestrelili, otočka. Otočka. Je. Tu je. Tak, dúfam, že toto sú už konečne oni. Nie sme nejak super vybavení na boj, ale stále myslím, že obyčajných pirátov by sme mohli ešte zvládnuť. Dobre, za chvíľu budeme môcť vyskočiť. Disengage. Disengaging jump. Dobre. Tu je celá skupinka. Čiže nie sú zase tí dopraváci, čo sme tu... Čo eskotovali toho... Lacon 9, ukáž? Púdu, pekne sa vačku oni. Môžem ho zamerať, to je zaujímavé. Tak. Babaj, expert, scanning, clean, to sú... Clean. Nemôžete byť proste piráti. John Dashley. Clean, to sú všetko clean. Je to nič. Títo za nimi. Do prčíc! Wow. Type 7 transport. Clean, toto sú všetko. Pohodiaci. Aby sme nenabúrali náhodou. Tak, obletíme ich. A kde? Tam je hore niekde. Dobre, toto nie sú tiež piráti. Je to nejaký divný konvoj.
do komunikátora tiež nič nepíšu. Žiadna bitka sa tu nestrhla. The Dave. No nič, ja si tu s nimi polietam chvíľu a my sa asi uvidíme v ďalšom dieli. Search detected, to si oni odchádzajú, takže pôjdeme s nimi. My sa uvidíme v ďalšom dieli Elite Dangerous. Tu bol Vlado Portos, majte sa.